V tomto videu si ukážeme návod na túto zimnú čiapku. Je to univerzálny návod pre všetky veľkosti a vlastne tú veľkosť, ktorú potrebujete, si určite podľa dĺžky začiatočnej reťazky. Umačkujeme si reťazku takú dlhú, akú potrebujeme na obvod hlavy. Potrebné je, aby bol počet očiek násobkom čísla 4. Keď máme reťazku uhačkovanú, spojíme ju teraz do kruhu. Dávame pozor, aby sa nám nepokrútila. Stále si držíme tie očká takto pekne z tejto strany. Pichneme háčikom do prvého očka. A uhačkujeme pevné oko. Teraz si uhačkujeme jedno reťazkové oko a jeden krátky stĺpik do všetkých očiek reťazky. Začíname hneď prvým očkom a pokračujeme do každého jedného očka jeden krátky stĺpik. Pokračujte takto a stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko a budeme opakovať tento postup. Budeme hačkovať teda znovu krátke stĺpiky do každého jedného očka. Takže pokračujte hačkovaním jedného krátkeho stĺpiku a stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, znovu spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. A teraz budeme hačkovať už hlavný vzor reliefným stĺpikom. Na začiatku si uhačkujeme dve reťazkové oka a budeme hačkovať ten reliefný stĺpik alebo aj predný plastický stĺpik. Ten sa hačkuje tak, že nahodíme vlnu na háčik, vpichneme do prvého očka a obídeme ho z tejto zadnej strany. Čiže teraz vpichneme do druhého očka zo zadnej strany, nahodíme vlnu, vytiahneme ju von okolo toho stĺpiku a teraz uhačkujeme ako klasický dlhý stĺpik. Nahodíme, prejdeme cez dve očka na háčiku, znovu nahodíme a prejdeme cez dve očka na háčiku. A teraz to isté okolo druhého stĺpiku. Nahodíme vlnu na háčik, pichneme do očka, obídeme ho zo zadnej strany, čiže vyjdeme cez druhého očko von. Vytiahneme vlnu a uhačkujeme ako dlhý stĺpik. A takto nám tie očká, vlastne tie stĺpiky, zostanú v prednej časti. Preto sa aj nazývajú predné plastické stĺpiky. Takže pokračujte takýmto spôsobom a stretneme sa na konci radu.
Na konci radu mačkujeme posledný predný plastický stĺpik. Na konci radu spojíme do prvého stĺpiku pevným okom. A teraz budeme pokračovať v ďalších radoch týmto istým spôsobom. Nebojte sa, že sa vám to tu trošku takto vyhlo, pretože to sa v ďalších radoch potom vyrovná. Takže v nasledujúcich radoch budete hačkovať tento istý postup. Na začiatku radu vždy dve retiaskové oka. A hačkujeme predný plastický stĺpik okolo každého predného plastického stĺpiku. Tu je to už trochu jednoduchšie, pretože tie stĺpiky sú väčšie. Aj medzery medzi nimi sú väčšie, takže sa to dá jednoduchšie aj ukázať. Nahodíme, pichneme do medzery, prejdeme zo zadnej strany okolo stĺpiku, vytiahneme vlnu a uhačkujeme ako dlhý stĺpik. Pokračujte takto. Na konci radu spájame vždy do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. Keď máme uhačkovaných 6 radov reliefnými stĺpikmi, zmeníme farbu. Nahodíme si novú farbu, pôvodnú zatiahneme, uhačkujeme si teraz dve retiaskové oka a pokračujeme v tom istom vzore, jeden predný plastický stĺpik do všetkých očiek dookola. Tú pôvodnú farbu môžeme odstrihnúť. A oba konce si zviažeme. Môžeme ich vtiahnuť do vnútorných očiek a odstrihnúť. A to si môžete spraviť kľudne na konci práce. Takže pokračujte v tomto vzore. Uhačkujeme si teraz 7 radov. Keď sme uhačkovali 7 radov, znovu zmeníme farbu. Uhačkujeme si dve retiaskové oka a budeme pokračovať rovnakým spôsobom ako doteraz, ale už iba 2 rady. Čiže 2 rady si uhačkujeme ešte jedným predným plastickým stĺpikom a stretneme sa na konci, keď budete mať tieto 2 rady hotové. Pôvodnú farbu môžeme odstrihnúť a konce znovu zaviažeme.
Takže pokračujte a stretneme sa, keď budete mať tieto dva rady hotové. Keď máme tie dva rady hotové, teraz budeme čiapku zužovať. Uhačkujeme si dve retiaskové oka. A prvé dva stĺpiky zhačkujeme do jedného stĺpiku. Takže nahodíme vlnu na háčik. Obídeme prvý stĺpik zo zadnej strany. Vytiahneme vlnu von. Teraz nahodíme vlnu na háčik a prejdeme cez prvé dve očká na háčiku. Teraz máme na háčiku dve očká. Znovu nahodíme. A prejdeme okolo druhého stĺpiku. Vytiahneme vlnu. Nahodíme, prejdeme cez prvé dve očká na háčiku. Nahodíme a prejdeme cez tieto tri očká. Čiže takýmto spôsobom sme zhačkovali dva stĺpiky do jedného stĺpiku. Teraz budeme pokračovať klasickým spôsobom jeden predný plastický stĺpik do nasledujúcich šiestich stĺpikov. A tento postup budeme opakovať až na koniec radu. Nasledujúce dva stĺpiky zhačkujeme do jedného stĺpiku a potom pokračujeme jedným predným plastickým stĺpikom do šiestich očiek. Nahodíme, prejdeme okolo tohto prvého stĺpiku, vytiahneme vlnu, prejdeme cez prvé dve očká a s dvomi očkami na háčiku pokračujeme. Nahodíme, prejdeme okolo druhého stĺpiku, vytiahneme vlnu, nahodíme, prejdeme cez prvé dve očká na háčiku. Nahodíme a prejdeme cez tieto tri očká. Čiže zhačkovali sme dva stĺpiky do jedného očka. A pokračujeme jedným predným plastickým stĺpikom do šiestich očiek. Stretneme sa na konci radu. V ďalšom rade si uhačkujeme dve retiaskové oká a znovu budeme uberať prvé dve očka, zhačkujeme do jedného dlhého stĺpiku, pričom berieme vlastne tieto dva zhačkované stĺpiky, ktoré považujeme za jeden stĺpik. A prejdeme okolo ďalšieho stĺpiku. A takýmto spôsobom zhačkujeme dve očká do jedného dlhého stĺpiku. Teraz pokračujeme jedným dlhým stĺpikom do piatich očiek. A znovu zhačkujeme dve očká do jedného dlhého stĺpiku a budeme pokračovať jedným dlhým stĺpikom do piatich očiek. Tento postup budeme opakovať až na koniec radu. Takže prechádzame okolo tohto zhačkovaného stĺpiku. A takisto okolo ďalšieho stĺpiku, ktoré zhačkujeme do jedného očka. A pokračujeme tými piatimi dlhými stĺpikmi.
Takže pokračujte takto a stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, spojíme do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. A na začiatku ďalšieho radu si znovu uhačkujeme dve retiaskové oká. Prvé dve očká zhačkujeme do jedného dlhého stĺpiku. A teraz pokračujeme jedným dlhým stĺpikom do nasledujúcich dvoch očiek. A tento postup budeme opakovať až na koniec radu. Zhačkujeme dva stĺpiky do jedného dlhého stĺpiku a pokračujeme jedným dlhým stĺpikom do dvoch očiek. Vždy ten zhačkovaný dlhý stĺpik sa nám skladá z dvoch, ako keby z dvoch stĺpikov, čiže vždy ho treba rátať ako jeden stĺpik. Prechádzame okolo obidvoch naraz. Stretneme sa na konci radu. Takže vidíte, ako sa nám čiapka pomaly uzatvára. Na konci radu znovu spájame do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme si dve retiaskové oká a prvé dve očká zhačkujeme do jedného dlhého stĺpiku. A pokračujeme jedným dlhým stĺpikom. Teraz budeme opakovať tento postup až na koniec radu. Zhačkujeme dva stĺpiky do jedného dlhého stĺpiku a pokračujeme jedným dlhým stĺpikom. Opakujte tento postup a stretneme sa na konci radu. Na konci radu spojíme do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme si dve retiaskové oká. A teraz budeme zhačkovávať stále len dva stĺpiky do jedného stĺpiku v celom rade. Takže začíname týmito prvými dvoma. Stále zhačkujeme dva stĺpiky do jedného. Pokračujte a stretneme sa na konci radu. Na konci spojíme do prvého stĺpiku pevným okom. A čiapku máme takmer hotovú. Uhačkujeme si dve retiaskové oká. A znovu budeme zhačkovávať stále dva stĺpiky do jedného. Prejdeme okolo prvého stĺpiku, teraz okolo druhého. A zhačkujeme ich do jedného dlhého stĺpiku. Stále hačkujeme reliefne stĺpiky.
Čiže celkovo budeme mať teraz 6 očiek v tomto poslednom rade. Posledný krát. A spojíme do prvého stĺpiku pevným okom. Vrch čiapky sa nám uzavrel, odstrihneme vlnu a túto dieru ešte zašijeme. Koniec vlny si vtiahneme do ihly. Teraz budeme prechádzať na striedačku okolo všetkých týchto 6 očiek a poriadne zatiahneme. Prejdeme do vnútornej strany čiapky. Si koniec vlny zauzlíme a odstrihneme. Čiapka je hotová, ešte si na vrch prišijeme brmbolec. Keď máme brmbolec prišitý, obstriháme si ho podľa potreby, tak aby pekne vyzeral. A čiapka je hotová.